Zadaj si rozšírenie vo svojom internetovom prehliadači, ktoré ťa automaticky upozorní na super zľavy v e-shopoch. Získaj peniaze z nákupov naspäť aj ty. Stačí sa zaregistrovať. Je to zadarmo. Čaute, ja som Katy, vítajte na Vidadu TV a ideme dneska hádať najhoršie vlastnosti ex-priateľov a priateliek. Takže ahoj, ja som Katy. Natália. Takže mal zvláštne úchylky, bol vždy sarkastický a rád sa hral na ducha. A to jedno z toho, to robil tvoj priateľ? Hej. Bol vtipný? OK. A keď robil nejaké zvláštne veci vo vašom vzťahu, tak tebe sa to páčilo? Prepáč. Bolo to už potom divné. Alebo nie potom, ale je to proste divné. A neklameš mi, že? Nie. Tak akože, no ja by som išla asi na tie úchylky. Či? Áno? Musíš povedať definitívne. Áno, mal zvláštne úchylky? Nie. Nie. On sa hral na ducha, že? Hej. Môžeš mi prosím... A tak ono je to trošku akože povedané metaforicky. On len tak proste zmizol a potom... O 2 dní sa vrátil. Ahoj, a akože, no. A nepovedal mi, že má rád Halloween a takéto. Ale je toto. Ahoj, ja som Katy. Diana, čau. A ty máš pekný sveter. To sekači za 50 Takže nechcel ma predstaviť jeho kamarátom, bol úražlivý a bol to hotový stereotyp. Vychádzala si dobre s jeho kamarátmi? Hej. Takže ťa predstavil. Veľa ste sa hádali? Áno? A to v každom. Ale, prosím ťa. Nudila si sa s ním vo vzťahu? Ako sa to vezme, no? Aj nie. On určite bol úražlivý. Stereotyp čistý. Hej, no dobre. A to už sa na začiatku začalo prejavovať? Nie až potom. To už keď išiel po mňa do školy, som už vedela, že presne kam ideme, do akej reštiky pôjdeme, kam pôjdeme na druhý deň a tak. A nechcela si to s ním riešiť? Že... Však akože ja som s ním to riešila, potom sme sa začali hádať a potom sme sa rozišli. No dobre. Ahoj. Ahoj. Máš pekný top. Ty si všetko chváliš dneska, ďakujem. Chorobný flegmatik, stagnácia a nebol romantik. Môžete mi najprv vysvetliť, že čo je to stagnácia? Prosím. Že sa možno v živote nikam neposúval? Aha, dobre. Môžem dostať nápovedu, prosím? Červená? Červená, akože si povedala, že stop? Alebo čo červená? To máš otázku? Nie, to je len tak do vetra. Chodievali ste spolu na romantické večere, do kina a tak, vieš, akože... Na večere nie. Do kina zriedka. A to si ho ty donútila, že? Tak nedonútila, akože išli sme sem tam, ale to je tak, že... A chýbala ti v tom vzťahu láska a podpora a objatia a bosky? To nie. A bol taký, že lenivý? Lenivý by som nepovedala. Ale ja som sa vôbec nič nedozvedela a to už mám tretieho človeka. Tak stagnácia tu nevylučujem, takže je to stagnácia. To si chcela vylúčiť? Nie. Chcela som ťa stagnácia. zmiasť. Hej, no, takže... Myslela si si aj, že? Určite áno. Ja akože som prišla si vedela. sem a ja hovorím stagnácia. To je určite ono, ale nechcem že to som ti to aj uhádnuť. vysvetlila ináč. Hej, dobre. Dajme, čo je nám také strašne zlé na tej stagnácii? Akože ako sa to prejavovalo? Ako sa to prejavilo? No akože... Najprv to bolo také, že som si to nejako nevšimala, že tým, keď si ešte bola taká zalúbená alebo tak. Až potom som si tak uvedomovala, že úplne že stojíme na jednom mieste. Že nielen, že v tom vzťahu sme stále na jednom mieste, ako nehovorí, že mal si ma zobrať alebo čo, ale ani v tom živote, že proste stále to bola škola, robota k ním alebo ku nám a tam to bolo všetko. Ahoj. Ahoj, ja som Miguel. Ja som Katy. Čau, Miguel. A toto je pre teba. Ďakujem. Matúš, tvrdohlavosť, poverčivosť a nezdravo verila v horoskopy. Ježiš, to som celá ja. S tebou som nechodil. No, tuto akože nemám čo hádať, pretože toto je každá žena ináč. Len si to neprizná. Tak ale správne iba jedno, vieš. Hej, takže keď ste sa hádali, tak kto mal vždycky pravdu? Ona. No ja neviem. Prečo daj mi napovedu? Mulica. No tak tvrdohlavosť. Áno. A kde sa to začalo tak najviac prejavovať? Najmä sa to začalo prejavovať asi takže tam boli už úplne bizarné situácie typu, že toto tričko je červené, ukázal som jej červené tričko a ona ak si myslela, že je pre ňu modré, tak bolo modré, vieš, proste tam bolo, že tam sa všetko už začalo, že tvrdohlave. Ja som nikdy nemal pravdu v ničom, vždy to bolo iba proste také, že ona má svoju pravdu. A to si s ňou dlho vydržal? Pol roka. Ahoj, Ahoj, Katy.
Takže bol sukničkár, olizoval čipsy a potom ich vracal späť do balíka. Alebo vadilo mu, že chodím málo do kostola. Tak tvoj frajer bol kresťan? Áno. Môžem sa spýtať, že či ťa podviedol? No, môžeš sa spýtať. A podviedol ťa? Áno. Dobre. Keď ste večer pozerali telku alebo nejaký film, tak ste jedli nejaké pochutinky alebo niečo také? Ani nie. No určite to je to tretie, že mu vadilo, že chodíš málo do kostola. Nie. Je to prvé. Ale ono to bolo tak, že vlastne on bol úplne super, keď sme boli spolu a potom, ako sme sa rozišli, tak sa nejako zobsul a troška sa to vyhrotilo na jednej chate, kde potom vlastne za jednu noc sa snažil troška tak zviesť dve moje kamošky. A tam si bola aj ty na tej chate? Nie, mňa mamka nepustila. No a oni sa potom ráno iba rozprávali, že počúva, neuveríš, čo sa mi stalo, že čo ten spravil a druhá, že aj mne. A takto. No a keď mi to hovorili, teda jedna, tak ja som úplne vyplila kávu na stôl. A to už som bola taká, že som sa iba smiala na tom, no ale je to kresťanov. Ahoj. Ja som Katy. David. Máš peknú bradu? Ďakujem. No, David si nepamätá najhoršiu vlastnosť svojej ex, lebo to bolo strašne dávno. Takže tam dal najhoršiu vlastnosť svojej aktuálnej frajerky. Takže aby si vedela. Takže veľa rozpráva, alebo je bordelárka, alebo s každým flirtuje. No tak to máš dobrú frajerku. Prepač. Tak keď je to asi teraz prítomná frajerka, tak pochybujem, že s každým flirtuje. To si fakt nemyslím. Ale bordelárka to je také normálne, lebo ja som tiež bordelárka, ale každému tvrdím, že mám doma strašne veľký poriadok. A potom poviem, že som nestihla upratať, lebo každý deň upratujem a mám veľa práce. A veľa rozpráva? Ja práve teraz veľa rozprávam. Takže viac doma upratuješ ty alebo ona? Ani jeden. Ale nebývame spolu ešte, takže... No myslím u nej doma, keď si akože u nej. Doma? Toto je ťažká otázka, ale to je tak pol na pol, že keď potrebuje pomoc, tak jej pomôže. Akože popárovať ponožky? nie, väčšinou akože ona je strašne šikovná v kuchyni, takže jej to ide, ale... Takže to máte rozdelené, že ty upratuješ a ona varí. Áno, hej. A to spolu ešte ani nebývate. Kto je, akože keď ste niekde v spoločnosti, tak viac komunikuješ ty s vašim okolím alebo ona? Alebo ináč, keď idete niečo vybaviť do lekárne, ty sa pýtaš alebo ona? Ty si taký hamblivý, že? Nie som hamblivý, len ja som strašne flegmatik a mne sa nikdy nič nechce vybavovať. To určite. Keď som počul chorobný flegmatik, tak to hneď som čistý ja. Zacítil si niekedy z tvojej frajerky, že má záľusk aj na svoje okolie? Akože tak, že na niekoho iného? Nie. Tak ja nechcem napovedať, ona je bordelárka. Výborné. A aká je bordelárka? Akože taká, že... No to keď k nej prídem do... Alebo také len, že ponožka, keď prídem k nej do izby, tak to bežne, že dve misky nejaké už trojdňové sú tam od jedla, alebo tri šálky pri posteli, aj také veci. A mama aj furt nadáva za to, ale ja som si na to zvykol. Akože to sa tak kompenzuje, že fakt, že vie veľmi dobre variť a nikdy sa akože neučila, sama od seba to vie, takže mne to je vlastne jedno ten bordel. Ja som tiež bordelár v izbe, takže my sme takí istí. Čo bola najhoršia vlastnosť svojho ex? Tak to nemôžem povedať. Lebo to musíte vypípať potom. Nie. Bol to notorický klamár. Strašne veľa klamal. Tak, čaute.